Tak poďte sa so mnou troška schladiť. 5. sezóna pomaličky pokračuje ďalej. Ešte je to stále príjemné, takže keď si náhodou aj nováčik alebo chce začať, ešte stále môžeš. Ale čím začne neskôr, tým to bude pre teba horšie. Treba si na tú vodu zvykať. Za mňa benefity, nebývam chorý, necítim tak chlad. Už druhý rok chodím aj celú zimu v kraťasoch, takže asi tak nejak. Tak poďte so mnou, budeme tam 10 minútiek cca a užite si to, jak si to užívame my a ahoj, lebo same sa to neurobí. Čo sa zdialil, ma nevidel? Ja počkaj, ne, on je paralel. Čo? On robí viacero druhov za druhou. Aj. Sa zastaví, lebo už keď zastaví sa nebude pýtať. No už je dobre. Ja sa nemajú zastaviť, to je plávať trošku vás. No. Vidíš ty? Poď za mnou, poď. Poď sa už ťa potápať, chlapci. Poď a veľa, aj tam. Hej, dobre. Ja som jedno také, lebo akurát mali tie bedničky také prázdnejšie. Jedno som našiel také veľké, ktoré sú fantastické, ale ostatné boli všetky takéto menšie. A tie, čo som pomaly skúšal, tie už neboli také dobré akurát. Ale oni sú také menšie, tieto sú jablka. Neviem, čo je to menšie. A veľa sú také, veľa som tam nebolo. Ani nezvyká. Ale však minulú zimu, celú zimu sa robil vlastne. Hej?
základky, 3,80 stojí celá škola. Čiže o 20% sú lacnejší ako podobné. Hovorím, že zastavím. A to podľa mňa nastavili tú cenu, že aby mu niekto tú cenu. Lebo ja keď som počúval toho Mariana, že aké oni stále permanentne robia rozbory a to on si kontroluje stále všetko. Dobre, Si to neverím, že nie. on ináč na svoje prevedanie, neviem, či nemá za 3 eurá mlieko, len za 4 na ten. Na píračov, to je pírač, vieš. To je kvázi píračov, vieš. Oni sú tam spolu? Tak on tým není spolu, len on to otvoril tu, v Bratislave, on mu dovolil otvoriť sobie vočku a neviem, jak to už dohodnotí, ale on mal chvíľku tak, že by si vedel objednať z neho, tu si to vyzvihol. A keď som to tedy tak porovnával, tak bolo o 50 centov bola píračka. Hej, takže nemal zase tak veľa, vieš. Ja som videl kopec videí, že on to proste nejakým spôsobom fungoval, že... A s tým, že 5 euro stálo poštovné, tak teda ešte ten dlho poštoval. Ja keď som si zobral stále 10 vecí, tak stále to bolo na nové. Tak asi tak si to zistil, že sa mu to neoplatí sem nosiť a mohol som nejak dohodol s predátom na nejaké percentá, vieš. Ale mlieko tam stálo u neho 3 euro. To neviem už koľko stojí teraz u neho. Všetko ide dole.
No, video spadlo, ale máme to za sebou, 10 minutiek s kolegom. Dobrá robota. Vybavené. Keď nás dostať do lesných